WhatsApp, 4.10. Dnes sa začína XYZ Tour v Humennom. Pič! Niekedy na nejaké reštika alebo večer, keď sme vonku, tak dojdem oné na vecko s týmto batôštekom. Si to položím, začnem si odtiaľ vyberať veci, vieš. Vyťahnem odtiaľ túto servitku, takže úplne vojde niekto na vecka a oni kúkajú, že čo robím. Čo tam, vyťahujem nejaké drogy alebo čo, vieš, sú zlaté zuby. Kámo, to je poskúra, máš zastavu na aute, čo ti jebe. I čaute. Som jediný na lebli, čo má presvitný zlatý multi platinový grills. Neuveríš mi, ale chcel som spraviť takýto merch. No mňa si napredohla. Proste nemôžem ani spraviť, keď to bude vo vlogu. Pôjde, čo je? Segra, to bude cool, daj na to. Vidíme sa tam. Pičovina. Ešte raz. Čo mám povedať? Čo chceš, aby som povedal? Že kedy bude najbližší koncert? V piatok, Trenčín, v sobotu, Opava. Do piče! Piatok, Opava, v sobotu, Trenčín.